Warszawy, co stało? Czuję! Na Kratyma! Czuję! Nie mamy stranku jedni! Wolku, pomoc! Kto ste? Kto to je? Nebo Holka, kto to je? Hej, hej, hej! Hej, kto ste? Miňo? Miňo? Kto ste? A čo ma nepoznáš? Po hlase! Šéfko! Šéfko! Čo je, čo tak kričíte? Poďte rýchlo sem! Pre pána Jána! Pozrite! Miňo! Černobyl! Černobyl! Čo? Černobyl sa opakuje! Černobyl sa opakuje! Ja som to vedel! Únik, strašný únik! Ale jaký Černobyl, jaký únik? Ja som to tušil, ja som to presne vedel. My sme totiž prví na rane. Jaslovské Bohunice, chlapci. Drbli. A! Atomka! Atomová! Mama! Atomová! Mama! Atomová! Stoj, Feri! Necho tam, venku je žiarenie, obrovské žiarenie, panika! Ľudia kapujú ako muchy, poď sem! Ale my sme žiadny výbuch nepočuli. Ale Maroško, však atomový výbuch nepočuješ. To len vidíš, také veľké oné žiarenie. Lenže atomový hríb rastie, jak z vody a blíži sa sem na nás. Zaspal v noci na službe nejaký jadrový oný technik a normálne praskol ten redaktor, teda reaktor. Západné Slovensko je v totálnej riti. Ja musím upozorniť na to rúženku. Musím ju varovať. Maroško, stoj, ty nemôžeš ísť teraz von. Rozumieš, ak ti je život milý. To nemôžeš, vy ste tu v bezpečí, vy musíte zostať tu. Venku je peklo, aké si neviete ani predstaviť v najhoršom sne. Šéfe, nechytajte sa ho. Čože? Nechytajte sa ho, prečo? Veď môže byť ožiarený. Aj, fuj. Jak ožiarený. Ja som ožiarený, koža sa mi lúpe, vlasy mi padajú, padajú, vypadni, ja umrem na rakovinu kože za hodinu. Vypadni, ty hnisavý vred, umri nechceš, umri vonku a už sa nevrátaj. Toto je... Katastrofa!